Ahojte, ja vás vítam po veľmi dlhej dobe pri novom vlogu. Takom polokoniarskom by som povedala, tak som sa rozhodla ho dať na tento účet. My sme akorát prišli na kone a sme tu dneska prvýkrát aj s Astridkou, čo je akože veľká vec, pretože... Kuc. Pardon, dusilo sa mi dieťa. Pretože vždy som si to predstavovala takto, že budem chcieť chodiť s mojím dieťaťom na kone a že ma to proste neodradí a nezastaví. A dneska som sa rozhodla prísť takto prvýkrát na kone. Dieťa mi spí, takže sa idem rýchlo prezliecť a idem si zobrať zrejme Numira, aspoň na očistenie, alebo teda trošku sa mu povenovať. A potom by som chcela stihnúť ešte aj Poničku, alebo teda Barbie. Uvidíme, ako sa to podarí, koľko bude Astridka spať. Ja dúfam, že dlho, pretože bola taká unavená, že už plakala. Nechcela už ani tumel, zaspala na fľaši. Takže ideme na to. OK, ideme si po kone. Práve sme si zobrali ohlávky. Mel už je na ceste a ideme si ich odchytiť a dať do kruhovky, kde ich vyčistíme a osrstíme, pretože začala sezóna, kedy plznú, takže... Moje dieťa tam spí, presne tu. A to už je Mel, ktorá odchytáva svojho orra. A tu je moja Ponička. Dobrý. A tu je Numko, ktorý už tiež sa blíži. Vidím, že tu už sa odchyt podaril. Už sa hrnú. OK, pomohla som Mel, ale ako si zostal Numír na mne, takže idem po ňoho. Tu už sa mi niekto kríži cestu. Čau, Numko. Ahoj. Ahoj. Čau! Dobre, ideme ho odchytiť. Odchyt bol úspešný, aj v našom prípade, a teraz sa ideme... Dobre, vidno, že som dlho nevlogovala, pretože neviem držať už ani mobil v ruke. Ideme teraz čistiať čata. Dieťa mi stále spí, takže asi v pohode. Haló, pozri, čo spravil. Pozor, čurik. No, si trúbkoš? Hej, si. Ideš sa sám čistiť? Poď tu. Poď. No. Tuto mi zostaň pekne. Všade tu lietajú chlpy. To je najlepší statív, aký viem spraviť, takže nebudeme sa pozastavovať nad tým, ako to vyzerá. S Numkom už máme hotovo, pretože Numko trošku krýva. Takže s ním sme nerobili nič a Mel si toto porobila a ideme ju teraz vrátiť. Otvoríš si? Hej.
Aj ona chce. Ale nehovor. Ty veter malý. Ešte toto točíš? Teraz prebiehajú čistiace práce tuto na Barbie, ktorú pripravujeme na ďalšie účely. Ešte nevieme aké, ale dávame ju dokopy, aby nekopala, lebo paninka je občas veľmi drsná. Také pekne veje tá hriva. Jak má tú hlavičku. Ale to ide super. To ide krásne. Jej, to bolo super. Tam spoko. To je dobré. Dobre. Hej, hej. Ale dobre. Táto mačka sa skúša dostať najprv do kočiara a potom do mojich vecí. Servitka. Nič, ulovila servitku. Koho servitka? Tvoja? Hej. Toto sú takzvané terény, koniarské terény. Kočík to zvládol, sme skoro dieťa vykotili, ale paninka sa zobudila teraz, keď sme na odchode, takže výborné. Dobrý deň, my už sme po koňoch a idem sa vám takto prihovoriť, že Astridka sa konečne zobudila, neuveriteľné, prespala vlastne celé kone, ani nevidela koňa, čo som jej chcela ukázať, ale tak nevadí. Zajtra sme sa dohodli, že ideme znova na kone. Budeme vám to dokumentovať, čiže vlastne toto budete mať taký dvojdňový konský vločíček. Aby som vám nejako zhrnula, že čo sme robili dneska, myslím si, že to mi nevydalo. Aby som vám zhrnula, že čo sme robili za dnešok, tak najprv sme očistili Nikolku a Numira, ako ste mohli vidieť. Nimi sme moc nerobili, teda Meli robila viacej ako ja, pretože Numir krýva z nejakého dôvodu, na ktorý prichádzame, že je vlastne prečo krýva. Meli s Nikolkou si trošku pokráčali, poklusali, proste úplne takú light, proste úplne takú light robotku si spraví. Ja to serem! Neviem, kde som skončila, ideme na nákup do Teska, ale práve som zistila, že v celom vlogu mám, že na ruby vestu. Takže keď si budete hovoriť, či som šľahnutá, tak hej. Dobrý deň, hlásime sa z druhého dňa pri koňoch. My už sme tu asi, že koľko? Skoro hodinu. A zbierame hovna. A nechala som si mobil v aute, takže sa hlásim až teraz po hodine. Dneska máme pracovný deň, ideme pozbierať výbeh. Uvidíme, koľko toho zvládneme, pretože výbeh je pomerne veľký a hovinka sú tu pomerne dosť, takže dobrý deň. Ja si tu jem mrkvu a... Ja? A máme tu pomocníčku, Barbie nám tu pomáha tlačiť fúrik.
Úspešne sme naplnili už druhý fúrik, ideme ho vyniesť. Máme tu bandu, ktorá nám pomáha, dajme tomu. Čau. Čau. Čo kričíš na kone? Ukážem vám, čo sme všetko vyzbierali. Tuto tento pás až pozadu sme takto všetko vyzbierali a teraz ešte všetko toto a ešte tento kopček ideme dorobiť. Áno, toto hovno musím zobrať. Ďakujem. Inak ja mám vlastne ešte zábery, čo som si neodrobila do vlogu. No a teraz, keď točím vlog, jak to otvorím. Tak musíš robiť obe veci naraz. Ideme si teraz zobrať kone, ja si idem po Numíra, Mel si ide po Nikolku a ideme ich trošku vyčistiť a keďže Numír má bolavú nožku a krýva, tak ho idem zobrať do potoka. Nech si ju trošku schladí, keďže ju má aj trošku napuchnutú, takže ideme to tu pošefiť. Preboha. To bolo super. A nevadí, dobre to mám. No musel by strašne tak dobre šúchať si, on si je tak sedmi a šúcha si hlavu, neviem, čo to bude teraz robiť. Ja ho mám dokonca aj na takej fotke, normálne keby sedel, to je taká fotka. Normálne sedí, tak ho mám zachyceného. Ten moment, že? Tam bol taký ten moment, aký by sedel, ten moment. No on si ešte niekedy ľubí takto hlavu šúchať. To teraz nerobil, ale ten moment tam bol, jak sedel. Momentálne máme prestávku. Ja som trošku mokrá, keďže Numo sa rozhodol, že sa ide okúpať. Ideme si dať nejaký snack a potom ešte chcem zobrať Barbie. Meli zatiaľ si išla porobiť so svojou, s Nikolkou a uvidíme, ako to pôjde. Včela tu letela. A tak, dneska máme úplne že deň, kedy sa tu môžeme motkať koľko len chceme, takže ideme to patrične využiť. So mnou vymenila táto slečna. Nebezpečná. No už nedoťahne mi ruka. Hej. Mi zobrala kobylku. Na starom západe. Aha, jasné. Na divokom západe. Ty si podľa mňa najväčší westerniak, aký existuje, fakt. Ja si myslím, že tak myslela. To je co ja vyskúšať. Boli sme práve stiahnuť kone jedného pána, teda mu akože pomôcť. A teraz som bola zobrať Barbine sedlo a jej úzdečku krásnu kamienkovú a ideme ju odchytiť, očistiť a pôjdeme skúsiť niečo porobiť. Ja som si zobrala aj vestu, zobrala som si aj prilbu, takže pri všej bezpečnosti, keďže Barbie je poník a akože ona síce vozila deti, ale je trošku vymyselnejšia, takže ideme skúsiť vlastne, že čo dokáže a čo nie. Teď prichádza Samantha Samora. Ideme si pre môjho divokého puňa, takzvaného, a ideme okúsiť dneska, ako blízko smrti môžeme byť. Hej. Takzvané. Nie, ja si myslím, že to bude pohodné. Otvoríš si?
si preboha vozila deti, tak ako... Ja som taký veľký dieťa. Tak ja tu zastávam, papa. Divoké zvíře. Čiťuk má. Ukáž zuby. Aha, už nemá vôbec problém. Práve sme zapli Barbie obrúšak. Ideme iba takto ju pojazdiť, teda ja ju idem takto pojazdiť. Nebudeme jej dávať sedlo, iba tento obrúšak. A idem sa nastrojiť, naozdiť ju a ideme na to. Tada! Dobre. Rozkošňočka. Bože, krásne vyzerá. Milujem. Normálne aj vietor ustal, vyšlo slnko, všetko nasvedčuje tomu, že to bude dobre. Hej. Sice musím klačať pri nej, ale keď ju uzdím. Hej, nech to je sranda. Nezabudnite, že bezpečnosť je vždy na prvom mieste, takže dávam si príľbu, dávam si vestu, dávam si rukavice. Kým sa obliekam, tak Melo z ňou zatiaľ kráča, nech si troška uvoľní ten obrúšak, nech sa troška oťuká so zubadlom, lebo aj to vyzeralo, že ho strašne žuje, že dlho asi nemala. Ty čo nevieš jesť, keď máš zubadlo? Nevie inak. To málo podnikov, akože nevie jesť, keď niečo. Sanda! Hodne! Bože, to je super! Hej? Gaučík. Páči! Ja by som ju dneska nechala tak, že už ju tak vložím. No vidíš, že sa chápeme. Máme za sebou ďalšie kolo zbierania bobkov, takže dneska sme už fakt, že profičky. A už sme im zakázali kakať, lebo už sme dneska asi 5 oných fúrikov vyviezli s bobkami, takže už dosť, prosím. Dávaš to, poď, poď! No a teraz čo? Poď, ideš. No, výborne, už teba vyrovnáš. Čo? Čo tu ešte vyzlečeš? Dobre, ešte trochu tu nakloň. Tak, a teraz pošejkuj. Tverky. Dobre, výborne. Zvládla si to, gratulujem. Ti k tomuto úspechu. Teraz musíš cúvať. Takže my sa hlásime, my sme už na ceste domov, a teda už sme skoro doma. Dneska sme si porobili všetko, čo sme mohli, dohodli sme sa na nedeľu, kedy by som vám zase spravila vlog, ak by ste chceli, takže ak ste dopozerali tento vlog až sem, tak mi napíšte do komentáru, či chcete vlog z nedele, pretože v nedeľu ideme na vychádzku. Strašne sa teším. Bude to presne ešte veci zaujímavé, takže mi napíšte a my sa vidíme pri novom vlogiku, takže majte sa a vítajte späť na Equikatarsi. Bye! My sme prešli! My sme prešli náš dom! Lebo tu točíme video.